Poručík Martin, mám pocit, že by ste mali čo si vidieť. Dobre, idem. Čo je to také? To, čo mám vidieť. Vidíte sa. Môj život už nemá zmysel. Chcem skočiť. Ďakujem za informáciu, ja to idem hneď vyriešiť. Dovidenia. Konečne aspoň niekto prišiel do práce. Idem radšej fakt poprosiť detektíva. To zase bude. Detektív Karol, mohli by ste mi s tým prosím pomôcť? No dobre. Ďakujem. Viem, že je to fakt trapné, už druhého šéfa potrebujem opomenúť nejakého vyššieho. Však pozrite, kto prišiel do práce jediný. Jemini. Dobrý deň. Čo tu chcete? Čo to vystrájate? Chcem skočiť dole. Môj život už nemá zmysel. Váš zmysel má vždycky nejaký, no život má zmysel, keď niečo dobre robíte. Ale vy teraz nič dobre nerobíte, máte len jeden život. Ale nemám ani manželku, ani deti. Chcem ukončiť život, som len v tejto kafetérii. Teda je to aj môj panelák, chcem skočiť. Nejako zadrž. Čo tu je zabarikadované? Vy máte fakt iba jeden život, tak ja to treba učiť a nemusíte byť smutný iba kvôli hen takej veci. Tak rýchlo. To si robiť srandu, len je to zamknuté. Pačidlo! Yes! No tak. Dobre. Kde je? Ten skočil, že áno? Áno. Jemine. Zase je nejaký mŕtvý. Počkaj, možno ešte cez to okno nejako vyliesť. Má teb? Nemá. Nemá. Je mŕtvý. Jediné, čo ostáva, fakt, idem zavolať pohrebnú službu, oni to odvezú. Ja, taký, prečo vôbec skákal? No, takže pohrebná služba, takto skazím, pošlem. Takto. Dobre. No, malo by to nejako byť. A ešte musím vyriešiť jednu vec. Ospravedlniť sa Jožovi za to, že som mu ukradol auto. To fife. Si ho zoberiem. Pane Bože, tomu rovno fakt vyhadzok dať. Neviem fakt, koho mi to poslali. Takto. Dobrý deň. Jožo, čau. Dobrý deň, šéfe. Tuto mám pre teba to fife, prepáč, že som ti ukradol to auto. Ďakujem. No, to bude tak všetko. Nech sa páči. No ale ja si to len tu položím. Viete čo je, ale ja mám pre vás ešte čosi. Postavte sa tu. Tuto sa postavte. Dobre. No, aha. Stojte a čakajte. To je moje nové policajné auto? Áno. Čo konečne mám nejaké poradné? A to také dobre konečne policajné auto. Aj keď je to taký jeep, nemá to majaké auto, sa nejako tam prirobí, ale fakt ďakujem. A kľúčik máš od neho? No. Nech sa páči. Díky, hneď si ho idem vyskúšať. Fakt ďakujem zaň. Dobre, ťažko sa to vychádza. Ďakujem, čau Jožo. Čau. Také dobré autíčko som dostal. To je paráda. Musím sa s ním ešte previesť. Bože môj, to fife, to kto komu môže dať, však to taká grcka, nechápem, kto to môže jesť. Tuto je aspoň.